Priatelia, Bystričanky, Bystričania, sme pred budovou magistrátu, kde spolu aj s kolegom poslancom miestneho zastupiteľstva v Záhorskej Bystrici Danom Liďakom, keď sme pred mesiacom vypisovali alebo riešili začiatok petície na zachovanie linky číslo 36 a aj rozšírenie, sme mali taký limit, aby sme vyzbierali 2000 podpisov do konca augusta, keďže tento limit sme už dávno prekročili a chceme, aby sa naozaj veci začali čím skôr riešiť, tak práve dneska, ani nie mesiac po vyhlásení tejto petície, máme takmer 2400 podpisov, tak ju práve ideme dať do podateľne magistrátu. Ja som o tejto iniciatíve hovoril aj s pánom primátorom a som presvedčený, že naozaj petícia, ktorá sa nám podarila takto rýchlej mierke vyzbierať a záujem ľudí, aby sa naozaj linka 36 zachovala a práve rozšírila hlavne kvôli deťom, ktoré chodia do školy, do Dubravky a do Karlovky, tak som presvedčený, že mesto sa bude touto záležitosťou promptne zaoberať a som presvedčený, že musí vyhovieť aj v záujme tomu, aby sme prešli z aut do autobusov, aby vyhovela naše petícia. Linka 36 bola zachovaná a práve naopak jej interval bol ešte rozšírený.